Čau priateľ jogy, vítam ťa opäť na mojom kanále. Máme tu januárový program Zažni online a jeho tretiu časť. Dnes to bude spojenie prvej, druhej a vyrobíme z toho tretiu lekciu. Je to friendly aj pre začiatočníkov. Verím, že dnes mám na pláne, že to bude trošku aktívnejšie. Prvé dve lekcie boli také pomalšie zahrievačky a dnes ideme priamo na to. Tak, postavíme sa a dáme si na zahriatie nejaké tie skoky. Tento prvok asi ešte ani na mojom kanáli nebol, aj keď ja takto často štartujem svoj deň. Dúfam, že to nebude moc s kamerkou šumieť. Teda s mikrofónikom. Keď tak skáče. Stále sa chcem vopchať do 30 minút. A keď sa chcem do nich vopchať, tak zahrievanie musí byť efektívnejšie. A toto je asi najefektívnejšie zahriatie sa pred akýmkoľvek cvičením. Môžeme si aj takto vytriasť ruky, aby sme zahriali aj tie, pretože za chvíľu skočíme práve na nich do dosky a bude bašael. No, more. Kto nevie, tak som východniar, takže občas si takto aj po východniarsky dáme niečo. Prestaneme skákať a začneme sa takto vytáčať a necháme, nech nám ruky lingajú a udierajú do našich bokov. Fajne nás to premasíruje a prebudí. Podporí trávenie. V čase natáčania je ráno, ja ešte nemám veľmi pretrávené raňajky, boli trošku tuhšie, keďže máme vonku celkom zimu a táto preniká aj tuto do nášho domčeka celkom rýchlo. Takže potrebujem sa zahrievať aj znútra, aj stravou. Tak. Zastavíme oboučikom nádych. Ruky hore spojíme, hore dáme maličký záklon a ideme ruky pred srdce. Tam zastavíme, zatvoríme oči, dáme si hlboký nádych a výdych. Narýchlo sa pozrieme do seba, čo sa odohráva v našom vnútri. Toto je ultimátna cesta, ako byť jogínom. Nemusíš cvičiť vôbec nič. Stačí cvičiť uvedomovanie si procesov v tele, to, ako telo funguje, reaguje na všetko, čo robíš. A ideme opäť nádych, ruky hore, spojíme dlane maličký záklon. A teraz sa pomaly stavec postavci skláňame, až budeme v hlbokom predklone v stoji, chytíme si lakte, trošku sa pohombáme zo strany na stranu, aby sme prebudili tú chrbticu, ak je to tvoja prvá dnešná joga, ak je ráno, kľudne to môže byť ako aj ranná rutina. Len si musíš chrbticu dostatočne prebudiť. Tak preto sa jej ešte trošku povenujeme v tomto naťahovaní. Keď takto visíš, tak ťažou hlavy sa ti uvoľňujú stavce, ak máš niečo tam priseknuté, tak sa vytvára priestor na to, aby sa odsekol. Ja sa prekrútim takto, ako mám jogamatku a ty prejdi do dole pozerajúceho psa alebo striežky. Môžeš prestúpiť z nohy na nohu. Nech sa ešte to trošku rozhýbe. A prejdeme do dosky. Ako som vravel, dnes to bude taká silovejšia, rýchlejšia hodina. Lekcia, alebo 30-minútová hodina, keďže čas je relatívny, že? A prejdeme na 4.
Môžeš si dať zadok k pätám, trošku sa ešte ponaťahovať. Už sa naťahujeme a rozhýbame v rámci cvičení. Pol hodina je príliš krátka. Takže ideme na to. Dáme sa na 4 a pravú nohu budeme takto vdvíhať hore, aby sme si posilnili svaly zadku. Robíme to 10 krát. Každý v rytme svojho dychu. A zastavíme na strede. Dáme si jeden nádych. A s výdychom už ideme rovno na druhú stranu. Tak, a rovno. Odtiaľ to prejdeme opäť do psa, dole hlavou a z neho prejdeme do dosky. Odporúčam nepodopierať sa kolenami. Ak ťa nič nepichá, tak to je v poriadku. Telo sa trošku zatrasie. Môže to aj trošku bolieť. Je to dobrá bolesť. Kým to nepichá, kým necítiš vyslovene, že ťa niečo bolí, kým nevieš, že máš problémy s chrbtom, platničkami, ramenami, kadečím, ak to len bolí, tak je to iba lenivý sval po väčšine. A skočíme dopredu do hlbokého drepu z vonkajšej strany našich rúk. Pety nemusíš mať na zemi. Potvárame sa do bokov. Nemusí to byť pasívny drep, aj keď aj ten pasívny je dobrý, narovnaj chrbát. Dáme si aj trošku pasívnejšieho. A iba hlboko dýchaj v tejto pozícii. Trošku si sa už možno zadýchal. Ja áno, keďže ešte som vravel, že nemám úplne pretrávené, takže krv nie je úplne v tele. Musí zásobovať aj žalúdok. Nevadí, ja som zvyknutý, aj keď odporúčam cvičiť. Keď už máš pretravené o čosi viacej, cvičiť nalačno odporúča veľa ľudí, mne to úplne nepasuje. Ja trošku musím niečo prekušiť a tak to teda odporúčam aj iným ľuďom, keď viete, že chcete v nejakom čase cvičiť, trošku prekusiť, počkať, nech to pretrávi. Nie je z čoho brať. Samozrejme zhodnocuje svoje telesné zásoby, ja ich moc nemám, ako vidíš, takže musím niekedy prekusnúť. A ideme opäť, skočíme do dosky a v doske sa budeme dotýkať jedno rameno, druhé rameno. Toto môžeš robiť aj keď už si príliš unavený aj na 4, ale neodporúčam, je to lepšie. Ísť do toho takto napriamo, snaž sa aj v doske myslieť na to, aby si bol natiahnutý čo najviac. Teda vyrovnaj sa, predstav si, že si čo najdlhšia priamka rovnobežná zo zemou a takto preklikávaj zo strany na stranu. A ideme opäť dole pozerajúci pes. S nádychom pravá noha hore. Vyskročíme dopredu medzi dlane. Nízky výpad. Už to poznáme. Obidve ruky hore. Takisto sa ich snažíme mať čo najviac natiahnuté. Ideme do nich vedome, preciťujeme čo najviac zo seba. Minulé ráno som si spomenul, sľúbil som vám, že pôjdeme do čatarangy. Tak do nej pôjdeme. S výdychom dáme obidve ruky dole, kolená vedľa seba, prejdeme do dosky. Zatiaľ ešte ale pozeraj. Do čatarangy prídeme tak, že budeme v doske, zostane ešte na 4. Tieto lakte, ktoré máš teraz momentálne otočené do strán, vytočíš tak, aby lakeť ti smeroval dozadu. Toto tu, kde máš také žilky, takzvané oko, ruky
sa bude pozerať vpred, pardon, a ty takto s rukami pri tele klikneš do čatarangy. Môžeš si to vyskúšať takto zo párkrát s nohami na zemi, aby si vychytal tú techniku, ak si to ešte nerobil. Tak, môžem ti to popraskať tak ako mne. A ideme do dosky, vytočíme lakte dozadu, na nohách sa posunieme vpred a ideme dole a do hore pozerajúceho psa. Výborne, verím, že si tam. Veľmi dobrá pozícia, pokiaľ sa nepreháňa. A ideme opäť. Dole pozerajúci pes, skočíme dopredu medzi dlane, nádych rovný chrbát, výdych pred kolena, rolujeme stavec postavci hore s nádychom oboučikom ruky, hore spojíme dlane. Zákon a ideme opäť dole, čaká nás pes trojnohý, na druhej strane teda vykročíme pravou nohou dozadu, ľavú dvihneme, hore natiahneme ju. S výdychom vykročíme dopredu medzi dlane, položíme pravé koleno na zem. A obidve ruky hore. S nádychom malý zákon a ideme opäť do dosky. Z dosky sa presunieme trošku na prstoch vpred. Otočíme lakte dozadu. Čataranga z čatarangy. Pes hore hlavou. Na dnes by stačilo. Máme to označené ako začiatočnícke hodiny. Takže boli sme tam na jednej strane, na druhej. Ešte trošku to podržíme. Ideme do dolného psa. Necháme teraz, nech sa to v tele uleží a na budúce sa už k čatarange vrátime možno viackrát. Ideme, skočíme dopredu medzi dlane, nádych rovný chrbát s výdychom pred kolon a pomaličky rolujeme stavec postavci. Hore krk ako posledný. Spojíme ruky a výdych. Ruky pred srdce, spojené dlane, možno si sa trošku zadýchal, tak môže zatvoriť oči, vrátiť sa trošku k sebe, vedome to spomaliť, predĺžiť ten výdych. A ideme ďalej, nádych obúčikom ruky hore s výdychom. Zákon. A ideme. Rovný chrbát s výdychom. Pes dole hlavou. Ideme opäť na 4 a na 4 pritiahneme ruky bližšie k sebe s nádychom. Pravá ruka hore a s výdychom strčíme ruku do mostíka a položíme hlavu na zem stranou pravou. Ak si už cvičil so mnou minule, toto sme už cvičili. Tak si to zopakujeme. A ideme naspäť, pravá ruka hore, trošku dozadu za seba, priložíme ruku k ruke a ideme druhá strana. Ľavá ruka hore, dozadu a do tunela. Dal som ti trošku priestor na spomalenie a ideme naspäť. Priložíme ruku k ruke, dáme sa na 4, vyrovnáme a budeme naťahovať pravú nohu dozadu opäť 10 krát. V joge je práve najčastejšie vo všetkých týchto predklonoch, pyramídach, trikonásanách, že sa naťahuje zadná časť tela. To tiež nemusí byť vždy len dobre, väčšina ľudí to má stuhnutých, ale keď už je človek
zamotaný, zamilovaný do tej jogy a cvičí pravidelne, tak ja zo svojej skúsenosti viem, že už to mám niekedy príliš natiahnuté a ten sval je oslabený, takže zaradil som takéto cviky do svojej, dá sa povedať, dennej rutiny. Samozrejme, nerobím ich úplne každý deň, pretože tiež by to nerobilo dobre. Nachádzam rovnováhu vo všetkom. Pokračujeme v dávaní nohy dozadu. Takisto 10 krát. Ja už mám, ak si sa zabudol, tak ešte chvíľočku počkám na teba a ideme na druhú stranu s ľavou nohou. Vrátime sa obidvomi nohami na zem. Vrátime sa naspäť na pravú nohu, ja ti to ukážem na ľavej, budeme robiť taký hasiaci hydrant takzvaný, že budeme do strany otvárať nohu a ideš napravo 10 krát. Ideme na druhú stranu. A priložíme nohu k nohe, ak máš 10, tak sa zastav na 4. Môžeme nájsť pozíciu dieťaťa rukami dozadu, tam sa počkáme. A opäť ideme na 4 a zo 4 do dole pozerajúceho psa. A v ňom nádych pravá noha hore, natiahneme ju. Vykročíme dopredu medzi dlane, vysoký výpad. A z minula si takisto zopakujeme takýto výkop. Minule sme si predstavovali, že niekoho nakopávame, teraz to robíme trošku inak. Ľavá noha je vzadu a ľavá ruka bude hore a pravú budeš mať vedľa tela. Ako vykopneš, tak ruky vymeníš. Pôjdeš naspäť a zase ruky vrátiš do pôvodného stavu. 2, 3, 10. Vrátime sa späť. Pretočíme zadnú ľavú ruku dozadu a nohy už máme v bojovníku. Vymyslel som si, že do bojovníka dojdeme až na budúce, ale máme v ňom nohy, takže prídeme do neho. Predná noha je položená tak, že má školeno a členok v jednej rovine, zhruba 90 stupňov, roztiahneš ruky do tváru T, dlaňami hore, nezabúdaj, že ich nedrž na trapezoch, daj ich takto dozadu, aby sa uvoľnili a následne dlane vytoč dole. Ajhľa, bojovník 2. Píková pozícia jogy, keď sa pozrieš na nejaké jogové videjka, fotečky, skoro stále tam je nejaký bojovník. Alebo modla Instagramu Stojka. K nej určite v tomto programe Zážnih online nebudeme zachádzať. Chce to komplexnejšie hodiny,
ktoré budú mať aspoň hodinu, aby sa na to telo pripravilo nejaký dlhší čas a potom môžeme ísť do stojak. Dnes je veľa ľudí, ktorí nemajú pripravené telo, hneď chodia do stojky, pretože to videli na Instagrame. Položíme si pravú ruku na pravú nohu a ľavú otvoríme ponad stranu. Je fajn vedieť stojku, ale je aj fajn dať jej čas. Ideme naspäť do téčka, dáme si teraz ľavú ruku dozadu a malý záklon. Vrátime sa do bojovníka, vytočíme ruky, daj nohu dopredu, aby sme boli vo vysokom výpade. Prikročíme sa, aby sme mali nohy bližšie pri sebe. Dáme si takúto pyramídku. Môžeme si dať aj ruku hore. Môžeme to dať aj na druhú stranu. Nech pocítime trošku rozdiel. Vrátime ruky späť. Zohneme koleno a ideme opäť do dole pozerajúceho psa. Je to taká domovská pozícia, väčšina pozícií práve a v sekvencii vychádza z neho. Ideme ľavá noha hore, natiahneme ju, vykročíme dopredu, medzidelne vysoký výpad. A teraz opäť pravá noha je teda dole, bude tak aj pravá ruka a keď ideme tak dopredu, tak to vymeníme. Desaťkrát, máme 3. Každý si to počíta sám. No a už máme 10, ak nemáš, tak sa tam počkáme, my zatiaľ dáme nohu dozadu, pripravíme sa na bojovníka, platí to, čo predtým, noha v 90 stupňovom uhle predná. Ešte som zabudol vlastne jeden dotaz, že päta a klenba by mali byť približne v jednej rovine, otvoríme ruky do strán, dáme dlane dole, nemáme ruky takto, snažíme sa ich mať neutrálne. Neutrálne neznamená, že je to bez nejakej snahy, neutrálne, tak aby sme nepreťažovali zbytočne nič. Ideme, natiahneme sa dopredu. Ako keby som chcel uchopiť tieto vrtuľky, položím ľavú ruku na ľavú nohu a pravú ponad hlavu, otvorím sa. Ideme dozadu, do záklonu. A vrátime sa na stred. Vyčistíme bojovníka, vytočíme ruky aj nohu. Dopredu, do vysokého výpadu, skrátime rozsah našich nôh a nájdeme trojholník. Opäť môžeme otvoriť na chvíľočku pravú ruku hore. Dáme ju naspäť trošku aj ľavú. Dáme ju naspäť. Zohneme predné koleno, zadné a ideme opäť do psa. Zo psa ideme opäť podobným spôsobom, pravá noha hore, s výdychom vykročíme z vonkajšej strane našej dlane, ľavé koleno položíme na zem a zatiahneme chodidlo k zadku pravou rukou, ideme oblúkom dozadu, pokúsime sa nájsť chodidlo, ak ho máme, potiahneme ho k sebe a natiahneme fajnovo psoas, len si ho nepotrhaj. Takisto sval, ktorý je zo sedenia, unavený. A často on práve skrýva neduhy v chrbte.
A uvoľníme. Dáme si ruku k ruke a prejdeme do dosky. Trošku sme uľahčili našu lekciu, tak trošku podržíme dosku. Môžeme ísť na pravú ruku. Dáme si takú bočnú dosku, treba posilniť nielen stred tela, ale aj boky. Vrátime sa na stredu dosky, vrátime sa do psa a ide ľavá noha s nádychom hore, s výdychom z vonkajšej strany ľavej ruky, položíme pravé koleno na zem, zatiahneme. Chodidlo rukou ho nájdeme. Ale je to dobré. Nič fancy, nič zložité. A predsa verím, že cítiš zmenu vo svojom tele. Yoga je v prvom rade o tom, mať sa dobre vo vlastnom tele, mať pohybový rozsah do každej strany. A to uvoľníme. A ideme do dosky. A do bočnej dosky na ľavej ruke, práva hore. Vrátime sa na stred. Zohneme nohy, skočíme opäť do hlbokého drepu. Môžeme sa otvoriť zo strany na stranu. Usalášime sa tu na pár nádychov. Položíme ruky na zem, opäť skočíme do dosky. Z dosky si položíme na zem kolená a vklzneme takto ponad yogamatku do hore pozerajúceho psa. Z hore pozerajúceho psa vojdeme do dolného. Opäť ideme na 4 a nájdeme si cestu, tak aby sme si ľahli na brucho. Nová pozícia v našej zážni online, ktorá je určená aj pre začiatočníkov. Zohneme kolená, ruky si dáme za seba a pokúsime sa rukami chytiť svoje chodidlá. Následne silou chrbta, nie silou rúk, sa začneme dvíhať hore. Pozícia ruku Dhanurasana. Nezabúdaj, že sa nedržíš rukami, ruky majú byť uvoľnené, sú iba taká kotva, taký úves. Hlavnú prácu robí tvoj zadný chrbát. A uvoľníme to. Ľavú ruku natiahni do strany vedľa seba, pravou sa podopri a takto sa prešúľaj na ľavý bok, natiahni svoje prstné svaly. Už si všimol, že už trošku sa hodina zľahčuje, áno, prichádzame pomaličky k jej záveru. Ešte ale záver nie je. Ešte jedna novinka nás tu čaká. Prejdi na druhú stranu, natiahni pravú ruku na stranu.
A vrátime sa na stred. Už akokoľvek chceš, prejdi na chrbát. Či to bude nejaký jogový prechod, alebo sa iba rukami poskladáš, nechám to na tebe. Keď si na chrbáte, tak si môžeš takto pokrútiť kolenami, pomasírovať chrbát. Čaká nás posledná záležitosť. Sviečka. Poznáš to určite z telocviku, možno ho nemáš ešte tak ďaleko v histórii, možno áno, nevadí, spomenieme si všetci. Dvihneme obidve nohy hore, podoprieme si kríže rukami. Je to taká obrátená pozícia, dostupná pre každého, zväčša bezpečná. Neotáčaj teraz hlavou do strán a nehrozí ti nič. A môže sa tu hrať, môže sa snažiť byť čo najrovnejšie, môže skúsiť spustiť jednu nohu dole a druhú nechať hore. Robiť také nožnice. Trošku sa v tom pohrať. Obrátené pozície sú super nielen na fotky, ale aj na to, že sa obráti energetický tok v tele. Môžeš to zobrať fyzicky, srdce tlačí, krv hore do nôh. Pomaly zohni obidve nohy a kolena sa spúšťajú dozadu za hlavu a nohy sa narovnajú dozadu. Akokoľvek ťa to pustí, urob to tak, nesíľ sa, nemusia byť nohy na zemi. Pozícia pĺhu. Pĺh je spojený nielen s poľnohospodárstvom, ale aj s prechodom. Orhol sa na jeseň a na jar, väčšinou na jeseň, keď sme chceli staré preorať a nech to zima spáli. Máme zimu, ešte stále môžeme orať my v sebe. Čohokoľvek sa chceme zbaviť, čo nám neslúži teraz, môžeme preorať. Ako orieme, spojíme si ruky pod zadkom, tak aby sme ich mali za palce takto previazané. Položíme ich na zem a pomaly budeme telo spúšťať po našich rukách. Až narovnáme nohy a nájdeme rybu. To znamená tu hrudník vytiahneme trošku hore. Sme na temene hlavy, rukami sa podopierame. Púcha ryba je taká malá sekvencia v joge, kde je dobre, keď jedno následuje po druhom. A uvoľníme hlavu, ruky, dáme si ich vedľa tela, dlaňami hore, dáme si hlboký nádych. A výdychni všetku snahu, všetku aktivitu. A nech uvoľnenie príde do tvojho tela a zopakuj to znovu nádych. A s výdychom. A znovu nádych. Vnímaj, ako sa uvoľňuje tvoje telo. Vnímaj miesta, ktoré sa dotýkajú so zemou.
A pomaličky rozpohybuj prsty na nohách a na rukách. Jazykom si prejdi po zuboch. A pretoč sa na jednu stranu. Ešte chvíľu môže zotrvať na boku. Neviem ako ty, ale ja som sa dostal do takého fajnového oddychu, že sa mi nechce vypínať túto hodinu. A zotrval by som v nej kľudne aj polovicu dňa. Verím, že aj ty máš podobný zážitok. Ak nie je to úplne v poriadku, na každého funguje čosi iné. A na mňa fungujú takéto aktívnejšie lekcie, kde sa potom v druhej polovici začneme uvoľňovať a dáme si poriadnu šavasanu. Takto učíme lekcie, pomaličky sa postav do tureckého sedu, môžeš mať stále zatvorené oči, polož si ruky na kolena, dlaňami hore môžeš spojiť do nejakej múdry. Ak chceš, natiahni krk, snaž sa urobiť si dvojitú bradu. A môžeme si dať spoločný záverečný s nádychom. Sa spoločne nadýchneme a s výdychom ideme. Nech dovibruje v tvojom tele. Ja ti ďakujem, že som mohol byť súčasťou tvojho dňa. Ďakujem, že si zacvičil, že si prišiel. Verím, že sa ti video páčilo, že si zacvičil, že tento program pre teba má význam. Ak sa ti videjko páčilo, daj mu like, daj kanálu odber, pošli to kamarátom. Skutočne to pomáha. A dovoľne aj ja sa môžem rozvíjať a rásť, ako sa rozvíjaš aj ty. Dnes je doba neosobná, veľa ľudí si videjka popozerá, iba tak, popozerá si príspevky, niečo si z toho zoberú, ale spätná väzba neprichádza. Pre nás tvorcov to býva niekedy ťažké, pretože dávame niečo zo seba a spätná väzba nevždy príde. Ja osobne neočakávam žiadnu spätnú väzbu, ale vždy, keď nejaká príde, tak sa jej poteším. Namaste, priateľ.